pohode? Áno. Tak ne, ja som sa, samozrejme, ja som bol 5. krát alebo 4. nepamätám sa a zabavil som sa strašne. Takže. Čo hovoríte na kvalitu, čistotu vody vo vašom meste? Nie som úplne za ňu zodpovedný, lebo tá čistota vody sa rovní niekde inde, ale my sa snažíme o tom, aby Dunaj bol naša rieka, aby sme ju používali viac, aby sme brehy mali pod kontrolou, aby vyzerali pekne a budeme to ďalej robiť. Vieš čo, nenormálne to bolo. Ešte pred 3 dňami to chceli, asi mi volal 10 ľudí, aby som ho zrušil, lebo bolo 5,40 m a 15 stupňov, teraz 16 stupňov, opa, pohoda, ne?